Chlapci a dievčatá, pozývam vás na akciu 22. vo Fabriku. Je to stretnutie našej komunity, Orgon Studio Community, ľudia, čo sa schádzame tu na dole. Takže máte možnosť vidieť nasledovné veci. Povetrie, slovenské texty, vzácna vec, jeden z prvých koncertov. JazVC, čo sú vlastne partia Rundfunk, alebo Rundfunk. A vlastne teraz tam spieva Katka, takže to bude tiež taká kind of premiéra. A potom budeme tu mať profesionálnu kapelu, Cool Cats, takže očakávate profesionálny výkon. A na konci, ako posledný bude Štolm, takže elektronická hudba naživo, live act, electronic. A afterka, špeciálny sa k nám ešte pridal JM, to znamená, že afterka bude nejaký houseík a pohodička. Takže piatok 20. hore Fabrik, začiatok 19:30 sa otvára. O 20:30 určite už bude povetrie hrať, takže to nechcete zmečkať. Tak? Tak, presne tak. Takže sa vidíme zajtra. Čau.